Kámo, keď ešte nie si pripojený na našom Discord serveri, tak sa pripoj, hej, odkaz budeš mať v popise videa. Čaute ľudia, moje meno je Samiak a ja vás vítam pri dnešnom novom videu. Dnes to vlastne bude vyhlásenie súťaže o to VIP, čo tu bolo. Každopádne zapojilo sa vás celkom málo, chcel som viacej a súťaž vám oznamujem, že vyhráva Styx. Prečo to vlastne vyhráva on a prečo vlastne nie som na žiadnej stránke, kde by som randomne vybral nejaký komentár a tak. Totiž to je, mne sa stala taká debilná vec, že ja už som vo vlastne vybral. Lenže keď som premazával posledný krát počítač, čo bolo vlastne včera, tak vymazal som aj to video, kde som vlastne mal aj tohto typka, kde vlastne on aj vyhral. Takže verte mi, fakt vyhral to on, bohužiaľ, môžete vyhrať aj vy na budúce, keď vyhlásim ďalšiu súťaž. A dobre, ja už nebudem ďalej zdržovať, pretože ešte mám dosť veľa roboty tu doma, takže vidíme sa pri ďalšom videu. Nazdar!